Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom videonávode, v ktorom si spolu ukážeme, ako sa používa evidencia platobných kariet v aplikácii Transakčná.sk. Najprv sa prihlásime do aplikácie zadaním e-mailu a hesla, potom otvoríme kliknutím na tlačidlo platobnej karty evidenciu kariet pre príslušný subjekt. Podľa paragrafu 11 odsek 1 je platiteľ dane povinný evidovať dátum prvého použitia platobnej karty v danom kalendárnom roku. Vďaka správne zaevidovaným kartám bude v priznaní za december, teda v januári, automaticky vypočítaná daň z platobných kariet. Evidencia sa vedie v rozsahu popis karty a dátum jej prvého použitia v danom roku. Ak karta ešte nebola použitá, dátum sa nevyplňa. Evidujú sa len karty od poskytovateľov, ktorí za kartu daň neodvádzajú, teda ide najmä o zahraničné banky. Do evidencie za žiadnych okolností nevpisujte číslo karty alebo overovacie trojčíslie zo zadnej strany karty. Ak máte kariet viac, môžete využiť funkciu import, kedy na každý riadok uvediete popis karty a prípadne do riadku zadáte aj dátum vo formáte R, RRR, -mm, D, D4. Úpravy vždy uložte pomocou tlačidla Uložiť zmeny. Ak chcete kartu vyradiť z evidencie, použite tlačidlo Zmazať. Nevyplnený dátum znamená, že karta ešte nebola v danom roku použitá.